Ten duchovný rozmer podujatia je nesmierne dôležitý a ja sa spýtam tak, že je tam aj v súčasťou toho programu kňaz, že je na káne pre manželov prítomný aj nejaký kňaz alebo kňazi? Ako je to v tejto oblasti? Na týždni kána pre manželov je prítomný kňaz. Väčšinou je to kňaz z komunity Šemanev, ale popri tom býva prítomný aj kňaz zo Slovenska. A väčšinou ide o rímskokatolického kňaza, taktiež niekedy je tam aj grékokatolický kňaz. Ja viem o tom, že od istého roku sú súčasťou tohoto programu Kána pre manželov aj bohoslovci, teda študenti. A my sme sa pred reláciou rozprávali so seminaristom Matejom Kunom a poďme si spolu teraz vypočuť krátky záznam o tom, ako on vníma kánu. Ako si spomínaš na letnú kánu pre manželov? Na letnú kánu pre manželov spomínam ako na mimoriadne požehnaný čas. Bol to čas plný radosti, nových priateľstiev a veľa krásnych stretnutí. A veľmi sa mi páčilo, že sme vytvorili veľmi pekné spoločenstvo, nielen medzi nami bohoslovcami, ale aj medzi manželskými pármi, ktoré sa kány zúčastnili. Keď som tam išiel, tak úprimne som nevedel, čo presne môžem očakávať, ale mnohí spomínali a hovorili, že čakajú neočakávané a presne to sa naplnilo. Bol to týždeň plný silných svedectiev, otvorených rozhovorov, smiechu, modlitby a vzájomného obohatenia. Odchádzal som ja, ale aj ostatní bohoslovci, keď sme sa potom rozprávali a hodnotili, že sme odchádzali s veľkou vďačnosťou za všetko, čo sme mohli zažiť, čo sme mohli vidieť, prežiť a za celý tento týždeň kány pre manželov. A keby si mal jednou vetou vystihnúť, čo tebe ako študentovi teológie kána dala, čo by si povedal? Kána mne ako študentovi teológie a ak Pán Boh dá budúcemu kňazovi, dala možnosť nahliadnúť do reality manželského života. A ukázala mi, aká nenahraditeľná je úprimná komunikácia vo vzťahu medzi manželmi, ale aj vo vzťahu človeka s Bohom. Naučil si sa aj niečo o komunikácii medzi manželmi? Čo považuješ za také kľúčové aj ohľadom kňazskej pastorácie? Počas kány som si ešte viac uvedomil, že komunikácia nemusí byť vždy dokonalá. Niekedy je bohužiaľ kostrbatá, sprevádzaná rôznymi emóciami, nedorozumeniami či zraneniami. Napriek tomu je nesmierne dôležité, aby existovala. Mlčania a nevypovedané otázky často vytvárajú väčšie bariéry, než samotné problémy. Naučil som sa, že základom zdravého vzťahu je ochota počúvať, hovoriť pravdivo a hľadať spoločné porozumenie. Myslím si, že toto je veľmi dôležité aj v kňazskej pastorácii, pretože sprevádzanie ľudí sa začína práve schopnosťou počúvať ich príbehy, ich zranenie, ich problémy a viesť s nimi úprimný dialog. A čo by si povedal manželom, ktorí váhajú, či sa majú na kánu prihlásiť? Určite by som im povedal, aby neváhali a dali káne šancu. Možno majú rôzne otázky, obavy alebo predsudky, ale práve preto sa oplatí prísť a zažiť ju na vlastnej koži. Kána nie je len o tom, že manželia musia mať problémy, aby sa jej zúčastnili. Je to príležitosť zastaviť sa, venovať čas jeden druhému, prehlbiť svoj vzťah a pozvať Boha ešte viac do svojho manželstva. Počas týždňa som mohol vidieť, ako Boh pôsobí, ako koná zázraky v životoch konkrétnych manželov a ako aj malé kroky dokážu priniesť veľké ovocie. Preto verím, že každý manželský pár si z kány môže odniesť niečo veľmi cenné pre svoj spoločný život. Počuli sme si nahrávku o tom, ako vníma kánu pre manželov študent Bohosloveckej fakulty Univerzity Komenského v Nitre. Túto nahrávku sme vopred zrealizovali z toho dôvodu, že práve teraz v tomto momente seminarista Matej má poslednú skúšku pred svojou diakonskou vysiackou.